Všetkých vás pozdravujem. Orliak morský, u nás pôvodne žijúci dravec s rozpätím krídel, patrí medzi toho najväčšieho. Rozpätie krídel je okolo 2,40 m. Nie, není na americkej zástave. Tento dravec je... Na Slovensku je registrovaných okolo 12 hniezdiacich párov, hniezdi na Dunaji, hniezdi na Liptovskej máme. Na doobedňajšom vystúpení som počul, že aj na Domaši, čo môže byť pravda, je registrovaných 12 hniezdiacich párov. Neviem, či si myslíte, že je to veľa alebo málo. Ja vám to poviem, že je to akurát, lebo rozloha orla je okolo 40 až 60 km štvorcových. Takže vlastne všetky lokality, kde by takéto dravce alebo orly hniezdiť mohli, sú už obsadené. Túto orlicu, ktorú vidíte, alebo aj všetky zatiaľ dravce, ktoré u nás lietali, ani jeden z nich nepochádza z voľnej prírody. Všetky sú už umelo odchované v zajatí. Je to minimálne 2. až 3. generácia. Aj túto orlicu, ktorú vidíte, bola odchovaná v zoologickej záhrade v Belgicku. Som jeden z mála majiteľov, ktorí ju majú v súkromných rukách. Nakoľko sme aj s touto orlicou zapojení v projekte na vypúšťanie mláďat do voľnej prírody. Táto... Vlastne podarilo sa nám už veľa dravcov odchovať, aj tohto roku som úspešne odchoval 10 orlov skalných. Takže naozaj nie je to až taká jednoduchá vec, ale už sa nám celkom úspešne darí. Vlastne našou donou by som chcel taktiež ukončiť našu sokoliarskú ukážku. Dúfam, že sme vás trošku zabavili, dačomu podučili, ak áno, tak sme veľmi radi. Boli ste milé a pozorné publikum. Ešte až by ste mali záujem odfotiť sa s takýmto dravcom na ruke, je to veľmi jednoduché, my vám dravca posadíme na ruku. Fotky sú veľmi lacné, sú iba 5 €, ale vám ich vytlačíme do 17 sekúnd. Takže ešte raz, lúčime sa s vami, lúči sa s vami Sokoliarstvo Kanál z Rinavskej Soboty a prajeme vám zbytok pekného večera.